Čo tu robia policajti? Ja neviem. Haló, kde je moje auto? Kde je? Oni vám z neho urobili placku. OK, tak poď nám to teda ukázať. To čo je? Kto mi nafarbil moje auto? Prečo ho máš rúžové? No, kamery tu asi nie sú. Asi nie. Ja by som šiel na políciu, ale moc sa mi tam nechce ísť, keď mi urobili z toho auta vtedy placku. No ale oni za to nemôžu. Chceš predsa vyriešiť, kto to bol? Veď áno, ale trošku sa hanbím chodiť týmto autom. No, a však to je len kúsok. Poď, však to je hneď vedľa, poď. Pán policajt, vedeli by ste zistiť, kto mi nafarbil auto? Vám niekto nafarbil auto? Áno, mal som ho oranžové a zrazu je ružové. A kedy sa to stalo? No, neviem v akom čase presne, ale odchádzali sme od kamaráta a bolo ružové. A keď ste išli k nemu, bolo ružové? Ono bolo oranžové stále. Išli sme ku kamošovi a keď sme odchádzali, zrazu bolo ružové. Chcem sa spýtať, sú v tom okolí niekde kamery? Podľa toho kde? No tuto vedľa. Joj, bohužiaľ, tam nie sú. Tak nič teda, ale ďakujeme aj tak. Nemáte za čo. Dovidenia. Dovidenia. No poďme do umývarne, tam sa skúsime umyť, že... A možno tá ružová farba pôjde preč. No. Dúfam, že majú ešte v noci otvorené. No, dúfam. Tak, a už to ide. O nie, počkaj, ono to ide s nami. Máš zatvorené okná, dúfam. Hej, mám. Dobre. Wow, ono sa to normálne vyčistilo. No je normálne ružové, dobre vidím. Ružové? Oranžové. Pardon, oranžové som zapomínal, už som celý z toho zmetený. No paráda. Tak to je super. No dobre, poďme domov. John, o chvíľku nám končí to týždenné bývanie v hoteli. A vlastne, hej, už sme tu vlastne tretí deň. Dobre, poď. Dobre, poďme. A nezajdeš ku mne na kavičku? A môžeme. Dneska mi končí ubytovanie, takže už musím odtiaľto odísť, takže ja sa idem zbaliť a mi napadlo, že keďže už vlastne nemám kde bývať, mohol by som ísť na výlet a hádajte s kým pôjdem so Super Johnom a dúfam, že bude súhlasiť, takže už som si zapol telefón a idem mu zavolať. Takže takto on mi už volá, takže mu volám. Prosím. Čau, že mne napadlo, že by sme išli na výlet do zimy napríklad. Aha, myslíš tam, kde je aj tá lanovka? Áno, že by sme si polížovali, vieš, po dlhej dobe. To je dobrý nápad, a kedy?
No dneska končí, teda vlastne zajtra je večer, takže zajtra, ja som sa pomýlil, takže zajtra by sme mohli ísť, keď nám skončí v tom hoteli to ubytovanie. No, dobrý nápad, no, dobre. Tak ja prídem pre teba zatiaľ. Dobre, tak Zajtra. Tak vidíme sa zajtra, čau. Čau, čau. Yes, príjmul to, takže ja sa idem zbaliť. Dobre, takže ja som sa už pobalil a je čas ísť spať. Joj, už je ráno, joj, budík mi zazvonil ešte, že tak, joj, kde som si dal ten kufor? Práve som zistil, že je tu spálňa číslo 2, ale kufor tu nemám. Kde som si ho mohol dať? Kurník, kde je? Netuším, čo robil na vecku, ale dobre. Našťastie som ho našiel, takže môžem ísť. Tak, už som na nule. A ten... Aha, on je asi na vecku. Alebo asi môžem už sám odísť, takže idem rovno na pečko. Však počkaj, však presúpeť Johna, on možno zabudol. Tak, dobre, tak idem mu zazvoniť. Koľko je hodín? Či to už je toľko hodín, my sme sa mali... Nie, on vlastne mal prísť pre mňa. Kde mám kufor? OK, neviem, čo robil na balkóne. Ako si mu to dlho trvá? Dobre, takže môžem ísť. No čo, však na ten výlet ideme, poď. No hej, len som hľadal ešte kufor a zistil som, že ho mám na balkóne. Aha, ja som ho mal na vecku. Dobre, tak poďme. Nejdem už ani zamykať a tak. Dobre, poďme na nulu. Dobre, už sme na nule. A myslíš, že mu tam môžeme nechať tie kľúče na stole? Asi áno. Dobre, takže ja si ho dám sem. Tak, a kľúče položím. Tak, zobral som kufor a môžeme ísť. Takže poďme na pečko. Hej, ideme. Dobre, už sme tu. Tak. Tak čo, ideme samostatne, nie? Áno, ja si idem dať do kufra kufor. Ja si to nejdem dávať do kufra, ale ja si to dám tuto. Tak. Dobre, kufor je v aute a môžem nasadnúť. Tak poďme na to letisko. Skoro som do neho nabúral. Dobre, takže takto vyštartujem. A idem. Tak čo, ideme? Hej, ideme. Ja netuším, že kde je letisko, takže... Tak poď iba za mnou. Zapol som si navigáciu. Naozaj som nešiel na červenú. Fakt som nešiel na červenú. Ťažko pôjdem za tebou, keď som ťa stratil. A čaká tu na červenú, dobre. Aha, už je zelená, dobre, takže môžeme ísť. A ono mi to hovorí, že mám ísť rovno. To vážne! Halo, mne tu skočila červená. Aj tu mi skočí červená. Odbočte doľava. Dobre, stihol som. Joj! Tesne. Tesne som to stihol. Odbočte doprava. Dobre. Býval Jojko, ale už je vo svojom meste asi. Dobre, je zelená. Fakt si musím kúpiť nové auto, ešte aj plyn sa mi pokazí. To som tesne prešiel. Zaparkujem aj tuto. Tak, zoberiem si toto. Vím, že on sa ti otvorila rampa. Super. Ja som si zabudol kufor v aute. Tak poď rýchlo, lebo za chvíľku ide lietadlo, nestíhame. Idem. Počkaj na mňa. Hej, kde mi zmizol kufor? Nie, to je môj kufor. Hej, čo mi berete kufor? Vráťte mi ho. Hej, oni mi zobrali kufor. Aj mne ho zobrali. Dobre, takže ideme do Aspen Sky Resort, takže ja si idem kúpiť letenku. Ja hneď za tebou. Abo nie, to je druhé. Tak, už mám letenku. To je druhé. Poďme, ja dúfam, že nám vrátia hento. Kufor. Ja chcem naspäť kufor. To nám asi tuto dajú, nie? To sa nám asi tu dá. Kde mám kufor? Musíš cez toto prejsť. Asi. Oni mi zobrali kufor. Vráťte mi môj kufor. Dobre, takže kufor som našiel. A ja som ho našiel. A idem ho dať sem, aby mi ho skontrolovali. Prosím, nech je v poriadku. Kažme, či je v poriadku. Je v poriadku, môžem si ho zobrať. Pozrieť. Máš ho v poriadku?
Hej. Yes, super. Rýchlo, nestíhame, poď. Rýchlo. Idem po schodoch jak šialený, poď. Prečo veď... Kadiaľ, ja som nikdy nebol týmto lietadlom, ja som išiel autom. Ja sa vozím. Ja sa vozím. Dobre, a kadiaľ sa ide do lietadla? Kadiaľ sa ide do lietadla? No, to bol výťah. Aha, tu? Nie, to sú vecka. To bol výťah. Teraz nepotrebujem ísť na vecko. Do keľu, kadiaľ sa chodí? Tu. Ešte si kúpim kavičku. Ale nie teraz. No, dobre. Poď, nestíhame. Poď tuto, Tu dobre. sa dajú kúpiť kufre. Dobre, teraz nie. Poď sem. Poď, ideme do lietadla, rýchlo, nestíhame. Fuj, poďme. Poď, tesne to stíhame, dúfam. Dobre, poďme si sadnúť rýchlo, bo... Kam ideme? Do prvého? Tuto ideme do prvého. Za 114 sekúnd ideme. Tyto sme tesne stihli. Dobre, takže vidím tam, že už o pár sekúnd ideme. Už sa hýbeme. Už sa tak pomaly, už zlietame tak pomaly. Lietadlo to dlho trvá. Už ideme. Už letíme. Ja som nikdy nebol v lietadle. Ani ja. Normálne takto vo vzduchu som ešte nikdy nebol. Jak to s nami natriasa, ty kokos. To riadne natriasa. Dobre, takže my už sme sa tu už aj niekde ubytovali a poďme teraz lanovkou. Poď rýchlo. Hej! Som tu. Ja tiež. Juhu! Tá lanovka je super. Čo sa to stalo? My stojíme. To čo? Nie. Čo teraz? Poďme na políciu, ale moc sa mi tam nechce a hambím sa ísť v tomto rúžovom aute. Tak to je super. Áno. Že mám nás... Dobre, už som tu. Dobre, tak ja mu ich dám. Ja som vo vzduchu.